Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri ďalšom videu zo série riešiteľského šachu. Pred nami je situácia, kedy opäť budeme dávať šachmat tomu čiernemu kráľovi. Áno, biely tu má veľkú materiálnu výhodu, ale našim cieľom je dať tomu čiernemu kráľovi šachmat na druhý ťah. A teda áno, už určite vám začali naskakovať mozgové závity, že čo ako by sa to dalo. Len pre istotu ešte teraz poviem takú drobnosť, lebo niekedy sa ľudia zvyknú pomýliť. Čierneho pešiaci idú týmto smerom, bieleho pešiaci idú týmto smerom, takže to len aby sme mali toto zadanie úplne v poriadku a chceme teda dať čiernemu kráľovi šachmat na druhý ťah. Takže vaše nápady, vaše ťahy, kandidáty, kľudne si poznačte do komentáru. Pauznite si teda toto video a po chvíľočke, keď si ho odpauzujete, tak sa spolu pozrieme na riešenie. Takže môžete si ho pauznúť teraz. No a ja verím, že ste mali množstvo dobrých a výborných nápadov a poďme sa teraz pozrieť teda spoločne na to, ako môžeme dať tomu čiernemu kráľovi šachmat na druhý ťah. Je to opäť veľmi krásna situácia, pretože je to postup, ktorý teda v partii prizná sa, že by mi určite nenapadol a neviem, čo by som to robil, ale možno by som jednoducho vyhodil toho strelca na F2 alebo proste niečo takéto by som zahral. Je to v zásade asi jedno, lebo ten biely má takú prevahu, že tú partiu môže poľahky akýmkoľvek spôsobom vyhrať, no ale dať mat druhým ťahom ešte taký pekný, tak to by bola škoda nespraviť. No a tu ten biely má teda naozaj taký zaujímavý zdvihák, to až nazvem, a ide dámou na C3, priatelia. Dámou na C3 je to až neuveriteľné, pretože tá dáma, teraz ju môže ten čierny vyhodiť, zároveň ten čierny môže vyhodiť ešte aj tú vežu, takže v podstate dve najsilnejšie figurky sú teraz úplne že pod palbou. No ale o čo sa tu jedná? Jedná sa tu o to, že tým, že išiel vlastne ten biely dámov na C3, tak teraz blokuje políčko C4 a hrozí prozaické skočiť jascom na F6 a vlastne dať tomu kráľovi šachmat, pretože ten jazdec by zrazu chránil vežu a ten kráľ by vlastne nemal žiaden ústup, ani sem by nemohol ísť, pretože tam ten pešiak na B5 by ho tam nepustil. Takže tuto hrozí teraz vlastne skočiť jascom na F6 a dať šachmat. OK, takže došli sme na to, že čo je teraz tá primárna hrozba a poďme sa pozrieť, či naozaj tam čierny nemá žiadne nejaké vyvrátenie. Tak skúsme teda začať s tým asi elementárnym, iba si to potvrdíme. Keď ten čierny by tú dámu naozaj vyhodil, tak príde šachmat práve tým jascom a ten kráľ sa vlastne nikde nemôže pohnúť, lebo všade by ho ohrozovali biele figurky. Poďme sa pozrieť na možnosť, že by teda napríklad postúpil pešiakom dopredu, čo by ste teraz zahrali. Áno, veľmi správne vidíte, dáma na C4 a opäť je to šachmat. Tá väža je vlastne, tá dáma je krytá väžou a ten kráľ vlastne nemôže nikde ustúpiť ani sa pohnúť. Čo napríklad, keby sa ten čierny rozhodol, že pôjde strelcom na H4 a vlastne bude brániť to políčko F6, kde by chcel skočiť ten jazdec a dať ten šachmat. Čo teraz? No teraz veľmi jednoducho, keďže ten strelec odišiel z diagonály G1 A7 a prestal kryť políčko alebo pešiaka D4, tak vezmeme pešiaka na D4 a dávame v tejto chvíli takýto šachmat. Výborne. Čo v prípade, inak toto je tiež veľmi pekné, že vezmeme tú väžu, keď vezmeme tú väžu, priatelia, tak dáma dáva z piatočku, ide na F3 a teraz dáva tomu kráľovi odtiaľto šachmat. Je to krásne, lebo vlastne tá dáma bere si podmušku celú túto diagonálu, aj celý F-kový stĺpec a tretí rad. No a jediné políčko, vlastne to E5, tak to má ešte teda na starosti jazdec na D7 a tým pádom ani sem nepúšťame toľko, ale je to šachmat. Čo v prípade, že by sme, že by tú väžu vlastne vyhodil jazdec. Čo ešte v takomto prípade? Keby vyhodil tú väžu jazdec, tak teraz
Raz, dva, tri, porozmýšľame. Áno, správne, dáma na B3 a toto je opäť tiež mat, pretože tá dáma si bere na podpalbu ako keby celú túto diagonálu pre zmenu A2, G8. No a ten kráľ sa nemôže pohnúť ani na tieto dve polička, na E5 alebo na C5 a takisto nemôže odskočiť ani na C6, pretože tam je ten pešiak. Dobre, a ešte je tu taká zaujímavá možnosť, že čo keby ten jazdec vyhodil vlastne jasca na D7. Keby vyhodil jasca na D7, tak toto je asi jednoduché, raz, dva, tri. Áno, dáma ide na C6 a toto je opäť krásny mat, mne sa veľmi páči, pretože tá dáma je krytá vlastne teraz pešiakom, kráľ dostáva mat a vlastne tu je síce väža, ktorá vyzerá, že ju nikto nekryje, ale vlastne ona je tak nepriamo krytá tou dámou, to znamená, že ten kráľ nemôže vyhodiť, pretože je stále pod palbou, alebo tá dáma vlastne je tu väžu, no a takto zároveň vlastne dáva taký, mne sa tento mat vyslovene páči, je taký esteticko, geometricko pekný, asi tak by som to povedal, a tento asi aj nechám ako záverečnú pozíciu, takže ďakujem vám za pozornosť, verím, že sa vám tento mat opäť páčil, že ste našli a odblokovali ste sa a s dámou ste išli naozaj na C3, kde by ju mohol vyhodiť pešiak, aj zároveň sme nechali niekedy tú väžu a jazdca, ale toto bolo to správne riešenie. Ak sa vám video páčilo, budeme rád za váš like, za váš odber, za váš komentár a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.